nekvár. Jaj, Maťko, prepáč. A pozor, je tam aj jalovec. Dimina a jalovec, to musí byť. Jalovec, vysoký ako ja, preto čo má milá, rozdý má nohama. Jalovec, ja neviem, jalovec je nejaký krík podľa mňa, ale neviem, ja iba tú pesničku poznám. Aj rastlina, aj dedina pri Prievidzi. Nie, lekvár nechutí, nie že nechutí, ale proste včera som mal toho sladkého dosť. Nech sa páči. A teraz ešte dokonca nás čaká dezert, tak to nie sladké. Je lekvár, to nie je lekvár. To je brusnicová omáčka. Páčka, je brusnicová omáčka. Ale už dosť. Fakt vás rozsadím, toto nie je lekvár. Prečo ty ostaneš prcom, aj keď učíš prvákov? Preto má bejsbolku. Ochutnal som to, keby som to jedol samostatne, tak to je fantastické. No ale proste ja som taká stará škola. Na zdravie! Jo, a poďte je tu hudbu. Áno, áno, áno. A na zdravie! Ja som zjedol, mne tá pipinka predvečená za bažanca chutila. Ježiš, to je pipina. Áno, kurátečko moje kurátečko na tanieri, aj moja pipinka, tak aspoň takýmto spôsobom bola s nami. Ja sa nevydám. Skáčeš pokoj, že to není tvoj prst. A je tu napísané, že Todor Ristič. A teraz dojezd, teda onde opäť necháme Peťka pokojne. A znova mu pustí hudbu a poďme si to s ním vychutnať. A vychutnáme si poďme to. Poďme si to s ním vychutnať. Ale ja už nemám. Ale tvár sa nemá. Pýtaj si duplu. Tak žuj tak pomaly a nežne. Bože, zasa pustil operu. Ale veď vedeli, do čoho idú. Pre pána Jana veď ma poznajú. Ja a opera jedno sme. Tak chvíľku, tú večeru spolu so mnou by mohli vydržať. Hovorí. To už ťahá do pekla. Ťahá do pekla, on povie, podaj mi ruku, podaj mi ruku, a tak ďalej. Už ideme na sladké. Martin je operný fajnšmeker. A dokonca Martin je klasifikovaný operný fajnšmeker, on je verdia. On mu podá ruku a on ho stiahne do pekla. Koniec. Dobre, a ty nám už konečne podaj ten dezert. No čo už s vami. No. Keďže dnes sme esteticky naladení a opera na...